Držia, ne? Lapty, šupty, šupky, lapty. Tak to vyzuje. To tu nebudú mať radosť. Rachot, buchot celý víkend, vieš. Musím ešte baterku zohnať. Čau, kde je to ženeš? No aj drahá, staré haraburdy, piko. Zošrotované. Čo to je? Mám asi kyselinu na chrbte. Ocápanú. Super, takže už mám aj ono. Tričko v piči. Takže už ja mám aj tránky v piči. Ja tu mám pod tričkom. 60 do kopca, to je dobré ináč. No? Gumy pišťa. Na piču ďalej, tu je vlastne gumy. Ja mám od piatku vlastne gumy. Aha, bacha, nádrž. Odjebal nádrž. Aj benzín teče, á. Zaspal benzín!